Počúvaj, vieš čo, ja som rozmýšľala nad tým, že toľko ľudí sa teraz štve s tým, že je slnko, teraz potrebujem zohnať nejaký dobrý krém a nejakú 50-ku, pomaličky 100-ku. Málo kto si uvedomuje, že ty kokos, že aké to je, opáliť sa dá. A viete, prečo sa veľakrát opálime? Pretože si dáme na hlavu a na oči si dáme vlastne okuliare. Na povrchu oka máme vlastne bunky, ktoré zachytávajú silu slnečného žiarenia a podľa toho robia to, aby sa nám tá koža ochránila. Čiže do mozgu sa dostane signál, je tu veľmi silné slnko a poď pigmentujem tú pokožku, aby nebola vlastne taká zraniteľná pred tým slniečkom. Ale my ako náhle švihneme tam tie okuliare, zamedzíme tomu oku, aby dostalo reálny signál. A potom to už je neskoro. Pretože to telo nevie reagovať, lebo my máme fakt, to telo je dokonalé. A máme dva typy slnečných prípravkov. Sú chemické a sú minerálne. A tu je treba naozaj si rozlíšiť, že či chcem použiť ten chemický alebo minerálny. Chemický sa dostane cez pokožku a pod ňou sa snaží vlastne chemickými procesmi vyrobiť nejakú ochranu. Neodporúčam. Zrite sa na tie minerálne, alebo tie nanesiete. Je tam väčšinou prítomnosť zinku, trošku sú také belavejšie a tie zamedzujú, aby vlastne to silné slnečné žiarenie prešlo tou pokožkou. Čiže tu sa pozerajte, aj najmä maminy, ktoré máte deťurence, kašlite na 50-ku, nájdete si výborný minerálny krém. Ja vám odporúčam, do ktorého máme. A dokonca ja ho mám aj pri sebe. Výborný minerálny krém. Tento je špeciálne na tvár a je výborný aj pod make-up a vie vám ochrániť vlastne tú pokožku presne na to, aby ste sa nespálili. Ale pozor na to, tie okuliare fakt používajte len minimálne. Je to okrasa, je to doplnok, používajte to ako šperk a vášmu telu dávajte ten správny signál, najmä ak ste na pláži alebo idete po slnečnom prostredí.